Z takej nostalgie sme vysadili kolíkový vinohrad. To znamená, že nie sú tam dráty, vinič rastie nízko, teda strihá sa nízko a srabce sú blízko zeme. Časom sme prišli na to, že toto má svoj zmysel. Zmysel v tom, že takýto vinohrad vlastne nemá dráty. Nemá dráty, to znamená, že predstavte si, že v opornom systéme, keď dneska vidíte, tam je v 1 hektári 20 km drátu. Čo sú benefity? Blízko zeme, kde je iná teplota, iná vlhkosť, mikrobiálny život je oveľa intenzívnejší. A takisto vinič, ktorý má vlastne strapce blízko zeme, si predstavte vinič ako človeka. Keď je vegetatívny ten vinič, čiže rastie, tak sa nestará toľko o deti, o strapce. Ale keďže strapce sú hneď blízko koreňov, tak okamžite je vinič generatívny, stará sa o generáciu budúcu, čiže o svoje deti, čiže dáva viac energie do hrozna. V 60. rokoch preto zdvihli strapcovú zónu, aby to sa mohlo lepšie obrábať traktorom, aby sa nemuseli ľudia zohýrať, ale stratili sme kvalitu. Lebo moja predstava je taká, že z kolíkového vinohradu dostanem kvalitnejší vstup, kvalitnejší materiál, terovárovejší mušt, a viem z toho urobiť teroárovejšie víno. Toto je zmysel toho celého.